Poznáš ten stav, keď chceš veľmi malovať, ale niečo ti bráni. U teba to môže byť čas, u mňa je to aktuálne choroba, takže sily a čas. Každopádne, natočila som 15-20 minútové video jesenných bries a pritom ma napadlo natočiť aj toto video takých krátkých tipov a nejakých praktických tipov, čo s tým, keď malovať chceš, ale to z nejakých dôvodov nejde. Takže za mňa je to fakt jednoduché. V podstate všetko treba zjednodušiť. Takže jednoduchý námet. Zjednodušiť si ten proces. Takže jednoduchá kompozícia. Vybrať farby, ktoré poznáš, alebo čo najmenší počet farieb, aby sa ti nezmiešali do nejakého blatíčka. A vlastne keď to spravíš takto, že je to jednoduchý námet, jednoduchá kompozícia aj farby, tak to dáva priestor variáciám, takže si tu jednu vec môžeš namalovať niekoľkokrát v rôznych farebných odtieňoch a ona sa ti postupne začne tá fantázia a vlastne aj chuť a motivácia malovať odomýkať a z tých 15 minút sa potom ľahko môže stať hodina, ale každopádne na tieto jednoduché veci stačí aj tých 15 minút. Fakt základ je nemalovať na obrovský formát, nedávať si veľké ciele, nemusí to byť hneď do galérie, stačí malý formát, malý obrázok, urobiť si radosť a ver tomu, že sa oplatí tie štece a tie farby na tých 15 minút vytiahnuť, pretože to sa potom nabaluje a keď sa do toho flow dostaneš, tak potom ani sa nenazdá, že budeš každý deň potrebovať tých 15 minút malovania a to je 15 minút tvojej vnútornej pohody. Takže nech zbytočne nerozprávam. Poď so mnou malovať a videonávod je na YouTube alebo nasleduje podľa toho, v akom formáte toto video pozeráš a zdieľať svoje výsledky môžeš vo Facebook skupine Akvarel s Maťou, kde na to je špeciálne vlákno, priateľská atmosféra, a moja podpora a vedenie a ja sa budem tešiť na tvoje obrázky. A ešte posledná vec, záleží, kedy to budeš pozerať. Každopádne teraz na jeseň 2024 chystám akvarelovú výzvu, denne aspoň čiarku a tam budeme práve takéto 15-minútové návody a malovania robiť pre tých všetkých z nás, ktorí malovať chcú, ale nemajú čas, čo sme reálne v dnešnej dobe skoro všetci, nepreháňam. Takže do tejto akvarelovej výzvy ťa veľmi, veľmi srdečne pozývam. Myslím, že to bude skvelé, ja už sa na ne teraz teším. Takže poďme na to, srdečne ťa vítam pri tomto videonávode a bude jednoduchý, relatívne rýchly a vlastne tá hlavná pointa je to, že ja som teraz chorá a veľmi chcem malovať, ale zvládnem len niečo jednoduché a tak som si hovorila, že to vlastne môže byť situácia mnohých z nás, tie dôvody môžu byť rôzne, môže to byť, že nemáš čas, môže to byť, že sa treba tiež necítiš úplne 100%, ale túžiš malovať. Takže poďme si namalovať niečo, čo je jednoduché v kompozícii, jednoduché námetom, jednoduché farbami. Na malý formát za mňa je ideál, pretože to človeka nenúti tam vymýšľať milión kudrliniek a venovať sa detailom. A ten cieľ je pohrať sa, uvoľniť sa, oddychnúť si, ponoriť sa na chvíľku do toho tvorivého procesu. Takže ja si ako pozadie tuto namiešam len takú, to je teraz mimo kameru, ale je to v podstate žltá so ždíbičkom teplej červenej v tom. A v podstate si papier namočím ako farbou. A pri týchto ako hravých, malých, rýchlych malovaniach je fakt dôležité neísť do toho s neviem akými očakávaniami a úprimne povedané, moje jediné očakávanie dnes je, že si proste pomalujem. Takže začneme takto. No a potom ja si namiešam tehlovú červenú. V podstate sa budeme pohybovať v takých odtieňoch nejakých oranžových. Tehlovú červenú s oranžovou, pretože keby som tam dala čistú oranžovú,
tak to bude také príliš prvoplánové. A ja som si hovorila, že pretože to natáčam, keď je jeseň, že by sme mohli dať nejakú jesennú tému. A stromy sú taká vďačná, jednoduchá téma. Takže teraz vlastne pekne mokrým do mokrého tam naaplikujem tú farbu veľmi ako uvoľnenie a svižne. A tuto dole by mohol byť nejaký podrast. Ono, jak sa to tam dáva mokrým do mokrého, tak to zaručí, že sú tie okraje hneď pekne rozpité. Jediné, na čo si musíš dávať pozor, je, aby si tam nedávala vody veľa. Ja ten štítec vždy namočím a zároveň ho vždycky aj buď oklepnem o okraj pohára alebo do servítky. Toto mi to začína trošku zatekať dole a to mi vôbec nevadí. Aj keby to tam nejak ako splynulo, tak to v podstate nevadí. Keby ti to vadilo, môžeš sa trošku pohrať s gravitáciou. A často sa ma pýtate na tento štetec, je to Dynasty 12, ale hociaký štetec máš, bude dobrý. Tak, môžeš v podstate trošku tú vodu, ak jej tam máš moc a zateká ti, tak ju môžeš takým suchým štecom, kým je to mokré, tak to jemne zdvihnúť a nezostane ti tam ostrý okraj, pretože to stále zostane vlhké. No a teraz si namiešame fialovú. Ja mám väčšiu paletu, než normálne mávam, ale nech ťa to nedesí. Ja budem používať tie farby, čo máme v tej malej. Je to stále tá Munio, píše sa to Mungio sada. Toto už mi to začína trochu zasychať. Spravím si tu také lemovanie. Ešte sa mi to leskne, je to stále krásne. Krásne sa to rozpíja. Nikde mi nestojí voda, akože by som tam mala mláku v louži. A dávam si len teda pozor na vodu, aby som to nezanášala úplne, aby som to nezaplavila. Tak, nechávam tam, aby to dýchalo, nechávam tam nejaké priezory tej pôvodnej farby. A nechám vlastne aj trošku ten pigment pracovať. Teraz môžem namiešať trebárs takú čistejšiu oranžovú so žltou trebárs, takú žiarivejšiu. Nechám aj ten pigment trošku pracovať za mňa. Keď ho nechám na pokoji a nebudem do neho furt šibrinkovať, tak on tam vytvorí aj veci, ktoré by som tým štecom nevymyslela. Tak teraz idem vlastne, toto je zmiešaná žltá s oranžovou, to budú také trošku jasnejšie miesta. Teraz si ten štítec namočím a trošku usuším a tuto dole už sa to prestalo lesknúť. Ja by som tam chcela, aby sa to malovalo samé a chcem tam nejaké karfioly. Tak, prebytočnú vodu dám štecom preč. Tak, trošku ju tam takto ako posuniem hore a nechám sa prekvapiť. Z okrajov utriem prebytočnú, tu mám tej vody nejak veľa, takže si to takto jemne odsajem, ale len na tom okraji. A rýchlo si beriem kapesník. No a teraz už s tým začneme pomaličky sa hrať. Ja som vlastne chcela vytvoriť taký háj, možno briez, neviem, oni sú takto sfarbené. Takže teraz ja len stiahujem farbu vlastne z hora. Budú to takí duši, po slovensky duchovia, ale neviem po česky, či duši, alebo jak. Deti sa ma pýtali, lebo tak v dnešnej dobe deti už prežívajú Halloween. Ja viem, že to nie je náš sviatok, ale oni v školke s tým
Ako im o tom hovoria. No a každopádne ja som narodená na Halloween. Ja som 31. oktobra, taká čarodejnica. A deti sa ma pýtali, že čo budeme robiť. Tak som hovorila, no nič, budeme oslavovať moje narodeniny. Tak to sa im úplne až tak nepáčilo. Každopádne hovorím to preto, nie aby ste mi všetci blahoželali 31. oktobra, ale skôr preto, že stejne ma to dostalo trochu do takej nálady, že mám chuť, že ma napadli potom ma napadlo o týchto duchoch stromov, o týchto duchoch. Takže, dobre, dosť o Halloweene, poďme malovať. Že ma napadlo, že by som chcela toto namalovať. Tak, my budeme malovať, zdvíhame farbu. Hore už to začína na niektorých miestach byť v tom stave, a teraz treba pracovať rýchlo, že môžem zdvihnúť farbu. To znamená, je to stále vlhké, ale už sa to neleskne. A ja zrýchľujem štítec aj rozprávanie pretože tam ešte rýchlo chcem dostať. Namiešam si rýchlo tyrkysovú. Takže žiarivá modrá z trochu jarnej zelenej a do toho ždibec fialovej. No napríklad. A už teda nemám veľa miest, kde to môžem aplikovať. Keď sa mi vytvoria karfioly, nič sa nedieje. Musí byť tá farba hustá, pretože už idem do zasychajúcej malby a to môžem spraviť len vtedy, ak do nej idem hustejšou farbou. Na niektorých miestach už som to nestihla, ale úplne mi to nevadí, pretože ja som tu chcela vytvárať pár karfiolov, takže týmto tomu pomôžeme a chcela som tam urobiť vlastne tie konáre ako takých duchov. Takže my teraz len na pár miestach pridáme, aby tá malba mala hĺbku, pridáme tú tyrkysovú. Tak. A zároveň očistím si poriadne teraz štítec. Tak. A ono to vyzerá na kamere dosť tmavo, vidím, jak v skutočnosti je to svetlejšie. A na pár miestach si schválne tie karfioliky spravím. A robím ich preto, lebo chcem, aby to bolo také trochu experimentálne. Môžeš to kľudne urobiť aj bez tých karfiolov. To je len taký nápad. A zároveň je to povzbudenie pre tých, ktorí sa boja, že by im tá lazúra nevyšla dokonale. Tak chcem ukázať, že aj keď tam vzniknú tie karfioly, tak to proste vôbec ničomu nevadí. Tak. No a teraz môžem ešte tuto dole trošku popracovať. A ideme na tie, teraz je to v takom dobrom štádiu na to. Pardon, mne trošku ten hlas blbne. Teraz je to v takom dobrom štádiu na to, aby sme tam urobili tie konáre. Takže ten štítec, môžem si ho aj vytváravať trochu. Je taký ako polosuchý. A tie konáre, oni sa môžu tak ako vynárať a zanárať. Že tak vykukujú. Vlastne môžem ich aj dole umocniť. Tak. Ak by sa ti to nepodarilo takto, tak si samozrejme môžeš pomôcť aj kvašom.
Tak. Vidíš, ja skoro pri tom nerozprávam, ono to človeka fakt berie do takého meditatívneho stavu. No, ja myslím, že si tým kvašom možno trošku pomôžeme, aby jednu z tých bries spravíme takú dominantnejšiu, aby sme tam mali nejaký to, kam oko vlastne zamierí ako prvé. Chcel som povedať focal point, ale nenapadá ma, ako sa to odpovie po slovensky. Je to fakt humorné, že už je to vyše 10 rokov. Ja som 6 rokov žila v Británii a už je to 10 rokov, čo som naspäť. A stejne mi stále niektoré veci nabiehajú v angličtine. Tak. No. Ten spodok je super, to sa mi páči, čo tam vzniklo. No a teraz vlastne záleží, to ty si sama musíš určiť, že koľko tam chceš tých detailíkov. Môžeš si namiešať kvaš takto stranou. Musíš vychytať konzistenciu. A môžeš si povedať, že tam chceš tých konárkov viac. A niektoré budú výraznejšie, niektoré budú menej výrazné a to je úplne v poriadku. Možno, že ich nakoniec urobíš kvašom skoro všetky, že sa ti nepodarili tie zdvihnuté, to tiež nevadí. Proste tá biela na tom tmavom pozadí pekne vynikne. Zameraj sa na to, aby si robila tým štecom aj také ako lomené ťahy. Aby to nebolo príliš strnulé. Tak. Jako dalo by sa tam vymyslieť kopa všelijakých vecí, ale ja by som to chcela udržať relatívne jednoduché, pretože to je pointou tohto videonávodu, že to má byť také pekné, jednoduché. Tak. Ale láka ma jedna vec a mňa keď to tak láka výrazne, tak ja to väčšinou neodolám a spravím. Keď sme hovorili, že to budú brézy, tak môžeme no keby to bolo na väčšom formáte, tak do toho idem rukou a trošku to akože to tak odfrknem, ale na tomto pidi-midi formátiku by to bolo krajne zložité. Tam je totiž tenká línia teraz, aby to človek nejako neurobil príliš, že chce to uvoľnené a potom to urobí príliš definované. Takže ostatné brézy olemujem len tak akoby nie všade, že ich len na kusku vlastne. Keby sa ti stalo, že tam máš tých čiarok moc a nepáči sa ti to, tak to samozrejme môžeš ešte tým kvašom takto zase vrátiť. No. A je to teda potom také, že dopredu, dozadu, ale ono to vo výsledku nebude vlastne vidieť. Kvaš v podstate, keď ho aplikuješ, tak vyzerá, že super, je to výrazné a potom zosvetlie, takže je možné, že budeš musieť niektoré tie konáriky reaplikovať.
Myslí len na to, že chceš, aby boli niektoré vlastne tou zdvihnutou farbou, niektoré tým kvašom. No a v podstate si myslím, že takto je to hotové. Jako hovorím, no, samo ma to, vidíš, že ma to samo ťahá, aby som tam detailovala, ale je otázka, koľko detailu to potrebuje, aby si to neprepracovala. Vždy je lepšie si dať, keď si v tomto štádiu, dať dole pásku, pozrieť sa na to bez tej pásky, lebo to by človek neveril, aký je to veľký rozdiel. Hop, to som si odtrhla papier, to nevadí, to nie je to do Národnej galérie. A takto si to treba vystaviť a pozrieť sa, či chceš na tom ešte niečo robiť. No a takto jednoducho vlastne na relax, na tých zhruba 15 minutiek s možnosťou rôznych variácií, tých jednoduchých námetov, aby to bol relax a zábava, budeme malovať v akvarelovej výzve, ktorá bude na 5 dní. Volá sa denne aspoň čiarku, to znamená 5 dní po 15 minút. Tam sa na malovaní krásne tak ako nakopneme, dostaneme sa na tú spoločnú kreatívnu vlnu a potom už ti to pôjde samej. Takže sa určite do výzvy zapíš. A ak si obrázok namaluješ, tak ho potom môžeš zdieľať vo Facebook skupine Akvarel s Maťou, kde naň založím vlákno a tam si môžeš prísť pre srdiečka od ostatných, aké to máš krásne, alebo pre radu, alebo pre inšpiráciu a ja ťa tam srdečne pozývam a teším sa na teba.